Ahojte, volám sa Zdenka Bukovinová a som chladiarka. Dnes by som vám chcela ukázať základy práce s chladivami a zároveň ukázať vám možnosti školiaceho centra u nás v Šamoríne. Sprevádzať ma bude Peter Havala, ktorý nás reprezentoval na Euroskills a zároveň je to môj učiteľ. Petrik, tak akú úlohu si na mňa dnes pripravil? Tvojou úlohou dnes bude zostrojiť prístroj na overenie tlaku a teploty mokrých pár kladiva propán a izobután. Tak veľa šťastia. Výborne, tak poďme na to. Výrobu pomôcky si rozložím do viacerých krokov. Najskôr presne nameriam a presne ohnem rúrku, vyrobím kališkové spoje, vložím a prispajkujem priezorník a na záver naskutkujem tlakomer a guľový ventil. Následne urobím tlakovú skúšku a vakuovanie. Vypočítam si presnú dávku kvapalného chladiva na daný objem rúrky. Následne naplním vypočítanú dávku chladiva izobután a potom propán. A nakoniec porovnám nameraný tlak a teplotu s tabuľkovými hodnotami. Takže vplyvom narastajúceho vakua budeš vidieť, že balónik bude zväčšovať svoju veľkosť, voda nám začne vrieť pri nižšej teplote a zároveň budeme čoraz menej a menej počuť budík. Pred prácou s horľavým kladivom mám zaistený priestor a môžeme ísť plniť chladivom našu pomôcku. A už tam vidím kvapalinu rúšku. Dobre, stačí. S výrobou pomôcky som hotová. Teraz porovnáme nameraný tlak a teplotu s tabuľkovými hodnotami a vidíme, že hodnoty chladiva izobután nám súhlasia s tabuľkovými hodnotami. Takže Zdenka, máme tu teraz pred sebou dve skladačky, jednu jednoduchšiu a druhú zložitejšiu. Skús mi na jednej z nich vyskladať reverzibilný chladiaci okruh. No, tu sa to ani nedá, ale dobrý pokus. Ale mám jednu vytvorenú na druhej strane, tak môžeme ísť tam. Reverzibilný ventil mám napojený na saciu a vytlačnú stranu kompresora a zároveň mám napojené oba výmenníky. Teraz presmerujem chladivo a obidem expanzný ventil a horúce pary sa nám dostávajú rovno do výparníka kvôli odmrazovaniu. Dobre. V čom podľa teba spočíva rozdiel v plnení chladiva podľa prehriatia a podľa podchladenia? No v tom, že výsledná náplň musí byť rovnaká a viem si to overiť následovne. Pomocou odberového zariadenia si odoberiem chladivo cez manometrický mostík priamo do fľaše a následne plním podľa prehriatia. Opäť ideme teraz plniť chladivo do systému a to až dovtedy, kým na manometrickom mostíku neuvidíme požadované podchladenie. A aký bol výsledok? V našom prípade sme prišli na to, že vzhľadom na veľkosť výmenníkov si väčšiu dávku chladiva vyžiadalo plnenie podľa prehriatia. Čo si myslíš, čo je zvláštne na tomto chladiacom okruhu? No, vyrába nám ľadovú plochu a zároveň teplú vodu. Pracuje non-stop bez zastavenia, a to vďaka regulačnému ventilu, ktorý prepúšťa horúce pary chladiva do výparníka, ak výparná teplota klesne pod nastavenú hodnotu. Nie je zvláštne podľa teba, že je tu zberač chladiva umiestnený na nízkotlakovej strane? Samozrejme je to zvláštne, keď je zberač chladiva na nízkotlakej strane, ale v tomto prípade nám ten zberač chladiva chladí kvapalné chladivo, ktoré cirkuláciou v tomto doskovom výmenníku chladí nemrznutú zmes, ktorá nám následne vyrába ľadovú plochu. Na tomto pracovisku máme tepelné čerpadlo voda a tiež vzduch-voda. Máme možnosti vyhodnotiť okamžitý vykurovací súčiniteľ a tiež sezónny výkonnostný súčiniteľ. Spravíme to tak, že nameriame tlaky a teploty na strane chladiaceho systému a tiež na strane vodného okruhu. Parametre nám zbiera dataloger a tu môžeme vidieť, ako sú rozmiestnené jednotlivé snímače.
Parametre nám vyhodnocuje program v počítači a následne ich vidíme premietané na veľkej obrazovke. Tento okruh vyzerá dosť zložito. Ani nie. Chladiaci okruh funguje s možnosťou automatického a tiež mechanického režimu. V mechanickom režime ovládame otáčky ventilátora, kondenzátora, kompresora, výparníka a tiež možnosť otvárať elektronický expanzný ventil kvôli nastaveniu presnej výparnej teploty. Merané parametre na chladiacom okruhu umožňujú sledovať dôsledky zmien na obrazovke a tiež na pH diagrame. Ako fungujú podľa teba tieto dva výparníky? Dajú sa zapojiť sériovo alebo paralelne s rôznymi výparnými teplotami pripojené na jednu kondenzačnú jednotku. Chladivo sa tu nastrikuje buď kapilárou alebo expanzným ventilom. Aké merania umožňuje tento klimatizačný systém? Meriame tu vplyv uzatvoreného a otvoreného obehu upravovaného vzduchu, ktorý môže byť chladený, zvlhčovaný alebo ohrievaný na parametre hodnotené v HX diagrame a v pH diagrame. Tak, Zdenka, aké poruchy podľa teba vieme identifikovať na rozdelenej split klimatizácii? Môžeme ich diagnostikovať meraním teplotných, tlakových alebo elektrických parametrov. Poruchy vieme následne vidieť v zobrazenom pH diagrame, ak by si sa posunul trošku nižšie, tak uvidíme poruchu málo chladiva. Ako sa dá chladivo z okruhu podľa teba presúvať tam aj späť do nádoby a čo sa bude diať pri tom s prehriatím a podchladením? Chladivo vieme prepustiť pomocou manometrického mostíka z vyššieho tlaku na nižší. Ak presuniem chladivo z chladiaceho okruhu do nádoby, tak v chladiacom okruhu budeme mať málo chladiva. Prejaví sa nám to tým, že budeme mať zvýšené prehriatie a znížené podchladenie. A ak presuniem chladivo z nádoby do chladiaceho systému, tak bude mať v okruhu veľa chladiva a tým pádom sa nám zníži prehriatie a zvýši podchladenie. Čo by si vedela ukázať s chladivom CO2? Tak najjednoduchšie je demonštrovať tvorbu suchého ľadu, a to prepustením kvapalného CO2 do atmosférického tlaku. Pozor na uši. Môžem tiež ukázať tvorbu suchého ľadu aj v uzavretom potrubí pri zníženom tlaku. Suchý ľad sa nám utvorí v uzavretom potrubí, ktoré najskôr naplním parami na tlak vyšší ako 4,2 baru a potom doplňam kvapalné chladivo. Chladivo CO2 vypustím do ovzdušia rýchlym odpustením do vonkajšieho prostredia, pričom sa v potrubí vytvára suchý ľad, ktorý vidíme v prvom priezorníku. A kde sa ti práca najviac páči? Tak najradšej pracujem tu, pretože môžem vymýšľať chladiace okruhy, meniť dĺžky kapilár, smer toku chladiva, doplňam komponenty, vymýšľam ovládanie, takže toto ma asi bavilo najviac. Petrik, tak ako si bol so mnou dnes spokojný? Tak, ja si myslím, že dneska si celkom hviezdila, spravila si zaujímavú pomôcku pre chladiarov. No a vlastne dozvedeli sme sa kvôli tebe a tvojmu naučnému videu viacej o chladení a vykurovaní pomocou chladiaceho okruhu. Petr, ja ďakujem tebe, bol si výborný učiteľ. Vám ďakujem za pozornosť a verím, že rovnako ako ja využijete možnosti zväzu na zvýšenie vašej odbornosti.